Už a hotová je aj dlho očakávaná správa tzv. Trojky. Jej inšpektori niekoľko mesiacov skúmali, či Atény urobili dostatočné reformy na to, aby mohli získať ďalšiu pôžičku, inak skrachujú. Ministri financií eurozóny na dnešnom rokovaní v Bruseli rokujú o pomoci Grécku. Dočkame sa po dnešku ich rozhodnutia? To je otázka pre Petra Majera, ktorý rokovanie sleduje. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak pravdepodobne dnes ešte večer nedočkáme, pretože už od začiatku stretnutia ministri financií deklarovali, že dnes ešte dlho očakávajú pôžičku 31,5 miliardy, ako sme počuli predchádzajúcom príspevku, neodklepnú. Čiže to nie je príliš dobrá správa pre Grékov. Jedna dobrá správa pre Grékov však dnes prišla, ako si spomínal, inšpektori tzv. Trojky, teda Medzinárodného menového fondu, Európskej komisie a Európskej centrálnej banky už vypracovali dlho očakávanú správu o reformách Grécka. Táto správa je veľmi pozitívna a pozitívne sa o nej vyjadrovali aj politici. No a prečo napriek tomu ešte dnes tú pôžičku neodklepnú, vysvetľuje šéf euroskupiny Jean-Claude Juncker. V týchto chvíľach si správu ešte čítam. Správa je však v zásade priaznivá, pretože Gréci podali naozaj dobrý výkon. Teraz je na nás, aby sme výkon podali my. Ale predtým, ako vôbec môžeme podať nejaký výkon, potrebujeme ešte nejaké doplňujúce vysvetlenia. Napríklad, či sa krajina vie vysporiadať so svojím obrovským dlhom. Balíček, ktorý včera v noci schválil grécky parlament, spĺňa takmer všetky naše požiadavky. Sú však ešte otvorené otázky, ktoré sa týkajú udržateľnosti súčasného štátneho dlhu. Rovnako aj možného predĺženia doby o 2 roky, počas ktorej sa musia dostať na požadovanú ekonomickú úroveň. Kvôli pôžičke sa musíme ešte raz stretnúť. Bude to závisieť od stavu, ktorý dosiahneme po nočných rokovaniach. Bude to buď ešte tento týždeň, alebo na budúci. Peter, prečo Grécko tak úpenlivo čaká na tieto peniaze? Presne tak povediať, Grécko už strihá meter, pretože 16. novembra musí splatiť tzv. Pokladničné poukážky, teda akýsi chod štátu. Je to niekoľko miliard eur a grécka štátna kasa je prázdna, tieto peniaze momentálne neexistujú. Takže práve aj preto je veľmi dôležité, či získa túto pôžičku, lebo od nej bude závisieť ďalší osud, či ostane alebo neostane v eurozóne. Najnovšia informácia z dnešného večerného rokovania ministrov financií je tá, ktorá je tiež trošku pozitívnejšia pre Grékov, je tá, že Grécku darujú ďalšie 2 roky na to, aby dodržalo všetky tie reformy a škrty, ku ktorým sa zaviazalo. Tieto ďalšie 2 roky budú európskych daňových poplatníkov na pôžičkách stáť ďalších 33 miliard eur. No ale túto pôžičku, prvú pôžičku, o ktorej sme sa bavili pred chvíľočkou, ešte musí schváliť napríklad nemecký Bundestag, takže presne tak, ako sme počuli, táto pôžička je ešte otázkou niekoľkých dní. Peter, vďaka. Uvidí teda ťažko skúšané Grécko konečne svetlo na konci tunela, alebo zostane dlhodobo v agónii? Opýtame sa aj našich hostí, Radovana Gejsta, analytika portálu Euraktiv a analytika Inštitútu ekonomických a spoločenských analýz Martina Vlachinského. Dobrý večer, páni. Pán Geist, začnem vášmi. Počuli sme naozaj relatívne optimistické vyjadrenia Jean-Claude Junckera, ale aj správy, že Európa vyčkáva. Dostane teda Grécko podľa vás tých spomínaných 32 miliard eur? Podľa mňa ich dostane. O čo sa teraz ale jedná je, či naozaj bude schválený tie 2 roky naviac, do ktorých musí Grécko vlastne dosiahnuť prebytkový rozpočet. Okrem iného to bude znamenať, že tá pomoc reálne poskytnutá Grécku bude musieť byť o trochu vyššia a treba nájsť spôsob, ako tú vyššiu sumu zafinancovať. Čaká sa trochu aj na to, vlastne dokedy Grécko alebo dokedy bude mať Grécko určené to obdobie, kedy bude kedy budú jeho verejné financie udržateľné. Hovoríme o koľkých rokoch napríklad? Medzinárodný menový fond tvrdí, že spôsobom, akým je to nastavené, tak ten dátum roku 2020 nie je dosiahnutelný, pretože raz bude nižší, ako sa predpokladalo a tak ďalej. Čiže sú tu vlastne ako keby nejaké dva rozdielne názory. Na jednej strane Medzinárodný menový fond, na druhej strane krajiny eurozóny a niekde medzi nimi Európska komisia. 32 miliard. Aký je to balíček? Ako si to máme predstavovať v ekonomike Grécka? V kontexte celej eurokrízy a gréckych problémov je to pomerne malý balík. A je to zhruba 1/9 jeho ekonomiky. A treba povedať, že táto situácia, v ktorej je teraz Grécko, sa periodicky opakuje už posledné 2 roky. Nie je to niečo nové. A či uvidia svetlo na konci tunela, určite ho uvidia, ale obávam sa, že to nebude tak skoro. A pre ilustráciu, keď sa rozhodovalo o prvých bilaterálnych požičkách Grécku v roku 2010, podľa vtedajších predikcií malo byť dlh Grécka v roku 2012 140% HDP. Realita je taká, že zhruba 180% HDP.
Čiže obávam sa, že to svetlo príde až vtedy, keď Grécko druhýkrát a tentokrát poriadne zbankrotuje. Mm-hmm. Gréci si, teda, ako sme povedali, schválili úsporný balíček. O čo Gréci prídu? Ako vlastne zasiahne tento rozpočet Grékov samotných? Pretože tie škrty sú naozaj, naozaj drastické. Pán Gates. No, ešte sa trošku vrátim k tomu, čo bolo povedané. Faktom je, že Grécko ako keby riadene bankrotuje už približne 2 roky. Odpisuje sa časť jeho dlhu, odpísala sa časť dlhu, ktoré dlžilo súkromným veriteľom. Teraz ide o to, či bude odpísaná aj časť dlhu, ktorú drží verejným veriteľom, a to je teda Medzinárodný menný fond, Európska centrálna banka a členské štáty eurozóny. Čiže Grécko vlastne týmto procesom už prechádza. Ide iba o to, či je ten bankrot riadený alebo neriadený a či je nanútený veriteľmi alebo je nanútený dlžníkom. Grécko vlastne v periodicky schvaľovaných ozdravných programoch alebo akokoľvek to nazveme, musí veriteľom sľubovať, že príjme opatrenia, ktoré majú jeho rozpočet dostať na nejakú udržateľnú úroveň, ktoré majú jeho financie dostať pod kontrolu. Ide o znižovanie výdavkov a čiastočne aj o nejaké nové príjmy. Zvyšovanie daní, predaj štátnych podnikov alebo teda podiel štátu v podnikoch a tak ďalej. Problém však je, a preto sa tá grécka kríza ťahá už tak dlho, že ad jedna zle sa odhadoval, a to priznal aj Medzinárodný menový fond, zle sa odhadoval dopad, ktorej škrty v rozpočte majú na reálnu ekonomiku. A nie je to iba prípad Grécka, ale aj prípad iných krajín eurozóny, kedy tieto rozpočtové škrty reálne znížili hospodársky rast. Pán Lachinský, pomôžu teda škrty z tohto rozpočtu? A možno by som sa ešte vrátil k tým 32 miliardám. Aká je to suma? Vôbec na čo pôjdu tie peniaze? Či sa naozaj rozprchnú v Grécku? Kto si ich zoberie? Čomu pomôžu? Tie peniaze pôjdu na prevádzku štátu, teda na služby, ktoré štát poskytuje, a samozrejme aj na splácenie úverov. Ja by som dodal, že existuje tu jeden značný rozdiel medzi rokom 2010 a týmto rokom, a ten je v tom, že v roku 2010 drvivú väčšinu gréckeho dlhu držali súkromní investori, teda poväčšinou finančné inštitúcie. Dnes sa dostávame do stavu, keď veľká časť tohto dlhu bola postupne presunutá na daňových poplatníkov eurozóny, ktorí budú teda tí, ktorí budú musieť znášať ten bankrot. Mm-hmm. Zdá sa, že šetrenie, ako ste spomínali, dusí ekonomiku, ale dá sa s tým pohnúť nejakým spôsobom? Lebo šetriť sa naozaj nedá aj podľa mnohých analytikov do nekonečna. Čo by bolo najlepšie riešenie? Najlepšie riešenie by boli reformy, pretože treba vnímať inak šetrenie, ktoré znamená jednoducho, že osekáme 10% všetkých výdavkov, a iné sú reformy, ktoré znamenajú to, že sa zamyslíme nad tým, ktoré funkcie štát by mal plniť, ktoré nemal, a ktoré jednoducho odstránime. Keď sa pozrieme na konkurencieschopnosť Grécka, to sa dlhodobo pohybuje okolo 100. miesta na svete, prakticky najhoršie v celej eurozóne, a napriek teda niekoľkým kolám reforiem táto pozícia sa nemení. Čiže tie hĺbkové zmeny sa tam nedejú, respektíve dejú sa len veľmi pomaly, a to, čo my vidíme, v podstate je len také bezduché škrtanie platov, dôchodkov a podobne. Teraz stačí iba šetrenie, netreba nejakým spôsobom aj podporiť tú ekonomiku, aby sa ďalej rozvíjala? Určite šetrenie nestačí, a opäť hovorím, Grécko je jednou z krajín EÚ, kde sa ukazuje, že šetrenie za každých okolností a v každom prípade nie je tým najlepšou alebo to najlepšou stratégiou. Faktom však je, že Grécko, alebo ten program, ktorý Grécko musí prijať, nie je iba o škrtoch, je aj o určitých štrukturálnych reformách, bez ohľadu na to, či si myslíme, že sú správne alebo nesprávne. Čiže Grécko prijíma niektoré štrukturálne reformy. Schválenie tranže, ktorou Grécko má dostať, bolo podmienené práve týmito dvoma mesiacmi. Nový rozpočet, ktorý ukáže, že Grécko je pripravené robiť škrty, a séria štrukturálnych reforiem, ktorá bola prijatá minulý týždeň. Ako môže Grécko alebo grécku vládu zastaviť nepokoje, o ktorých tu stále počúvam, dokonca veľmi silné občianske nepokoje, až o občianskej vojne? Je toto dôvod, prečo stále sa rozpráva o tej pomoci? Tak samozrejme, vlastne tá nepokojná situácia na gréckych uliciach, veľký odpor, s ktorými sa tieto reformy stretávajú, sú pre grécku vládu ako keby brzdou, alebo môžeme to nazvať dokonca aj varovaním. Gréckí politici si uvedomujú, že vlastne sú politikmi v krajine, ktorí síce prešli voľbami pred pár mesiacmi, ale zas o istý čas znova budú musieť byť zvolení. Okrem toho, ak sa situácia bude naďalej zhoršovať, je otázka, dokedy sa podarí udržať aspoň aký taký sociálny a politický kľud v krajine. Čiže myslím si, že aj tie nepokoje, aj tie protesty, s ktorými sa tieto opatrenia stretávajú a škrty stretávajú, trošku tlačia európskych líderov k reformulácii stratégie voči Grécku.
Ja by som sa možno vrátil k vyjadreniam Jean-Claude Junckera, podľa ktorého nestačí len schvaľovať, pretože sme počuli, že ten rozpočet bol síce schválený, ale aj konať. Ako čítate tento rozpor, keď vlastne samotná podmienka schválenia rozpočtu bola podmienkou pomoci, pán Vlachinský? Ja by som povedal, že tá spoločenská situácia v Grécku je určitým symptómom tej európskej pomoci. Jednoducho v prípade, že grécki politici bez ohľadu na to, z ktorej strany sú, ak by nemali možnosť výberu, teda nejaké reformy alebo európske peniaze a už na začiatku, teda v tom roku 2010, jednoducho by tie peniaze došli a žiadne nové by nedostali. Nemali by na výber. Jednoducho tie veci by sa museli udiať, takto boli odsunuté zhruba o 2 roky, možno sa odsunúť ďalej, ale v podstate to, čo prebieha teraz v Grécku, toho sa mohli aspoň častočne ušetriť. Je to pravda? Nemusíme si robiť žiadne ilúzie o tom, že séria bilaterálnych požičiek, ktoré boli poskytnuté Grécku, aj tzv. Pomoc, ktorú dostalo z európskeho stabilizačného, teraz z dočasného eurovalu, sú nejakým spôsobom snahou pomôcť Grécku. V skutočnosti boli snahou získať čas, najmä na to, aby eurozóna vybudovala mechanizmy, ktoré by mohli umožniť prežiť eventuálny odchod Grécka z eurozóny. Čiže bolo to najmä kupovanie času nie pre Grécko, ale pre eurozónu. Gréci sú bohužiaľ mnohom z tohto obeťou tejto politiky. Myslíte, že môže nastať situácia, že Grécko by bolo absolútne nechané na pospas, nech si robí same, čo chce a jednoducho eurozóna, Medzinárodný menový fond, Európska centrálna banka ho nechajú na pokoji a nech sa situácia vyvinie, kam sa vyvinie. Myslíte si, že hrozí takýto scenár? Teoreticky je samozrejme možný, ale myslím si, že sa to nestane. Celkom treba povedať, že pozornosť týchto inštitúcií sa bude skôr zameriavať na Španielsko, neskôr na Taliansko. Dal by sa povedať, že Grécko je možno politickým problémom, ale nie príliš ekonomickým problémom pre eurozónu. A kedy podľa vás môže konečne Grécko fungovať ako normálny štát? To znamená, nie systémom výmenný obchod, vy urobíte škrty, my vám pošleme nejaké peniaze. Kedy si už bude môcť normálne požičiavať ako my za dlhopisy, ktoré ponúkne a za tie dostane peniaze na splácanie dlhu? Kedy nastane podľa vás? A môže nastať takáto situácia? Konečne. Nastať môže. Vzhľadom k tomu, že Grécko už je blízko toho, aby nemalo primárny deficit, v prípade, že by zbankrotovalo, čo sa v blízkej budúcnosti asi stane, bolo by to pre neho lepšia štartovacia pozícia, ako má teraz. Pán Geis. Dôležité je uvedomiť si, čo, a teda ako by ten bankrot, takzvaný bankrot vyzeral, čo by mal priniesť. Faktom je, že Grécko pravdepodobne, alebo grécki veritelia, verejní veritelia, budú musieť odpísať časť gréckého dlhu. Je nepravdepodobné, že Grécko samo vlastnými silami nájde prostriedky na naštartovanie rastu, keďže väčšina tej tzv. Pomoci ide aj tak na to, aby sa refinancoval dlh veriteľom. Čiže časť dlhu bude musieť byť odpísaná. A potom mnoho bude závisieť aj od všeobecného vývoja v ekonomike eurozóny. Grécko nie je izolovaným ostrovom, grécka ekonomika nemôže začať rásť, ak nebude mať Grécko kde vyvážať, ak nebude mať Grécko kde realizovať ten svoj rast. Pri tom, ako sú realizované škrty, tá vnútorná spotreba pravdepodobne rast nebude. Čiže Grécko musí nájsť nejaké trhy. My situáciu samozrejme budeme sledovať a budeme aj čakať na rozhodnutie trojky a potom na ďalšie rozhodnutie európskych ministrov financií. Ďakujem, že ste prišli. Dovidenia.